Vítaj v našom divadle. Cíť sa tu ako doma. Kam si sa vybrala? Myslela som, že von. Môžem ťa previesť. Bolo v nej niečo zaujímavé. Čoraz viac ma lákalo ju spoznať. Asi už pôjdem. Nechoď. Varujem vás, moja drahá. Keď to okamžite neukončíte, budeme sa musieť spolu rozlúčiť. Nerozumiem. Ty si ma! Ty si dohrala. Rodinné prípady. Už teraz na Vojo a v pondelok o 17.55 na Markíze.